Ahojte priatelia, máme tu útorok a vítajte pri najnovších kryptosprávach. Na Twitteri momentálne prebieha stávka o 1 Bitcoin, či jeho cena padne pod 1500 dolárov, alebo nepadne pod 1500 dolárov. Môžete tipovať a stavkovať aj vy. Pozerajte ďalej vo videu. Okrem toho prenikli na verejnosť informácie v spolupráci Starbucksu s platformou Pact, či a kedy naozaj začne Starbucks akceptovať Bitcoin v svojich kaviarniach a kúpime si konečne kávu za Bitcoin? Vznikol aj prvý investičný terminovaný účet na Bitcoin a Ethereum, ktorý je uročený. Pozerajte ďalej v najnovšom videu. Dobre priatelia, tak poďme sa pozrieť na nejaké zaujímavosti na Twitteri, pretože Twitter je hlavná kryptomenová platforma a tam sa hlavne riešia kryptomeny, Bitcoin a tak ďalej. A Bitcoin sa nám síce teraz, jeho cena moc nehýbe, ale na Twitteri sa rozmohlo tipovanie ohľadom ceny Bitcoinu, či pôjde dole a na akú sumu, alebo hore a na akú sumu v najbližšej budúcnosti. A vznikli nám dva také tábory. Jeden tábor je okolo Tylera Jenksa, ktorý stojí za Hyperwave spôsobom obchodovania. A kto nevidel video, ako Bitcoin vyrieši svetový dlh, tak si ho pozrite. Je to vlastne teória, ktorú rozvinul Tyler Jenks. Má 40-ročné skúsenosti s obchodovaním na základe Hyperwave obchodovania. A oni tvrdia, že pôjde najprv na 1500 dolárov alebo pod 1500 dolárov predtým, než pôjde hore. A stavili sa s týmto pánom, obchodníkom Phil Bitcoin. A on vlastne akceptoval túto stávku a on si myslí, že nepôjde pod 1500 dolárov, nepôjde pod 1500 dolárov predtým, než pôjde na 6,5. Takže oni sú skôr medvedí a on je taký bíči. Uvidíme, ako to dopadne, kto vyhrá, akceptoval túto sacku. Ešte v rámci toho Hyperwave táboru je trochu aj Murad Mahmudov, aj keď on nie je až taký medvedí ako oni. On sa o Hyperwave a Tyler Jenksovi sa vyjadril, že sú až super bearish, že sú super medvedí. A on si myslel, že ten Bitcoin v druhom kvartáli by mal padnúť medzi tých 2-2,5 tisíc 800 dolárov, taký rozptyl. Samozrejme, nevieme to úplne 100%, každý sa opiera o nejaké historické dáta, o nejaké vypočty, uvidíme, že kto z nich má pravdu. A ešte taký ďalší názor je plan B, ktorý si myslí, že už Bitcoin nepadne pod 2000 dolárov, pretože minery už kapitulovali, vieme, že už minery vlastne vymanovanie jednoho Bitcoinu už bolo vlastne drahšie ako cena Bitcoinu, takže boli v minuse. Sme príliš blízko halvingu za 14 mesiacov, potom nejaké dva ukazovatele, ktoré tiež nepadli pod nejaké priemery a pod nejaký ukazovateľ 50%. A RSI ukazovateľ, ktorý hovorí o tom, či je ten trh prekúpený alebo prepredaný, sa hýbe už dosiahol ten spodok ako v roku 2015 a momentálne tento RSI stúpa. Takže necháme sa prekvapiť a môžeme sa trochu zahrať a dajte mi vedieť v ankete, anketa link hore, či si myslíte, že Bitcoin pôjde na 1500 dolárov alebo 6500. Takže buď kliknite 1500 dolárov alebo 6500 dolárov a okrem toho, aby som vás trošku motivoval a aby sme začali trochu aj ako komunita rásť, dajte do komentára takisto 1500 dolárov alebo 6500 dolárov plus dajte svoju Ethereovú adresu k tomu a ja budem v piatok žrebovať jeden náhodný komentár, vyžrebujem a pošlem mu 10 euro. Takže trochu začneme aj hrať, nielen vzdelávať. No a začneme teda ešte dvoma správami, ale predtým ešte vyhodnotím tú anketu, ktorá bola v piatok. Iba 7 ľudí, ale nevadí, 71% hlasovalo, že Bitcoin pôjde na viac ako 67 tisíc a 28% ľudí hlasovalo, že menej ako 67 tisíc a 5 bolo, že viac a 2 menej. Takže aby nám aj tieto ankety rástli, dávajte aj do komentára to, čo som povedal. A začneme teda dvoma hlavnými správami. Prvá je, Bakkt Bitcoin Futures sa dohodlo so Starbucksom, čo už dlho sa hovorí správa, že Starbucks začne akceptovať Bitcoin. Mali to akceptovať, potom povedať, že to je blbosť, že to je len na obchodovanie, nie na platenie. Ale vyšla taká informácia, že Starbucks vlastní veľký podiel vo firme Bakkt platforme, ktorú vieme, že vlastní New Yorkská burza. A už čakáme, už sa posúvajú termíny, že sa malo začať spustiť tá platforma. Čakáme na schválenie CFTC, čo je komisia pre
cenné papiere, podobná ako SEC v Amerike, ale nevieme, teraz sme dlho nepočuli, bolo tam 12. decembra, potom 24. januára, teraz nevieme vlastne, kedy je ten termín. No a vyšla taká informácia, že vlastní Starbucks veľký podiel v Bakte a výmenu za tento podiel, ktorý nezaplatil ho cashom, bude používať alebo spustí vraj bitcoinové platby zo svojich kaviarniach. Takže v Amerike to zatiaľ začne ako prvé, nevieme ešte kedy, sa bude platiť už bitcoinom aj káva. To, čo si hovoril, že nezaplatíš bitcoinom ani kávu, tak na čo je ten bitcoin. Takže už možno niekedy priebehu tohto roku v Starbucks v Amerike tým bitcoinom zaplatíme. No ešte nejaké informácie ohľadom toho je, že ako by to malo fungovať. V Amerike je Starbucks, má aj mobilnú apku samozrejme a má aj Starbucks Mobile Pay, to znamená, dá sa platiť a vyrovná sa to Google Pay alebo Apple Pay, je to v objeme okolo 24 miliónov dolárov ročne sa platí cez túto apku a vraj by to malo byť zakomponované nejakým spôsobom do tejto apky, ale by mala byť karta, crypto fiat karta, ktorá bude pod hlavičkou Baktu, ale bude sa naplňať, môžete si tam poslať peniaze cez Starbucks Mobile App, ktorou sa aj platí. Takže nejak takto to bude prepojené, samozrejme aj pre tých ľudí to nebolo zložité cez nejaké peňaženku, takže bude to úplne, úplne user-friendly. Takže takéto správy, keby boli častejšie, tak pomôžu v tej masovej erupcii a príde skôr aj ten vysnívaný búran. Ďalšia správa je, že veľký potravinová sieť Kroger announces, Kroger ruší vo svojej druhej divízii platenie cez Visu kvôli tomu, že Visa si brala ohromné poplatky za platby. Toto začne 3. apríla, to znamená v jej nejakej druhej divízii Smiths zastavujú platby kartami od 3. apríla. Jedná sa o 140 supermarketov a 108 pump. Je to zatiaľ akože málo, lebo ten Kroger ako taký má nejakých 2800 obchodov celkovo a 20 000 zamestnancov a tržby 115 miliard dolárov. No a pomp sa toho hneď chytil, kontaktoval niekoho z Krogeru a vraj už komunikujú o tom, že začnú miesto tej vízy, začnú uvažovať o tom, že budú platiť bitcoinom alebo dokonca Lightning Network. Takže necháme sa prekvapiť, či sa toto podarí. Každopádne vidíme, že už tieto kartové spoločnosti strácajú trochu dých, máme pre nich lepšie riešenie. Je to ako keď sme potrebovali, neviem či si pamätáte, ja určite, keď si potrebovali zavolať do Ameriky alebo niekde cez telefón, bolo to drahé, nikto nechcel volať, nahradené to bolo potom cez VoIP, Voice over Internet Protocol, tak teraz máme Money over Internet Protocol, hej, Money IP a tento progres je nezastaviteľný, hej, že už teraz vieme volať, zviniem telefón, zavolám na druhý koniec sveta cez internet a vidím vo videu bez toho, aby som niečo platil. Platím len svoje dáta, ktoré mám aj tak a mám Wi-Fi. Tak takisto bude vývoj aj v peniazoch. Takže kedy to príde, ja si myslím, že čo skoro. Že poďme, toto boli také dve hlavné správy, poďme na ďalšie správy, ktoré je neúrekom. Takže predtým, než sa dostaneme k ďalším správam, ešte môj názor na tú stavku je taký, že nepadneme po 1500 dolárov, ale skôr sa budeme hýbať niekde, alebo to minimum, to dno bude medzi 2000 až 4000 dolármi. Takže kto si myslíte, že to bude po 1500 dolárov, alebo nie, a pôjdeme na 6500 dolárov, vyplňte prosím vás ešte raz anketu, alebo teda aj napíšte do komentára cenu a Etherovú adresu. Dobre, takže ďalšie také správy, prvá je čo týka Coinbase. Coinbase bol dosť horúcou témou posledné dni, pretože došlo tam, myslím, že minulý týždeň bolo oznámené, že kúpili spoločnosť Neutrino. Neutrino je známa tým, že zamestnáva hackerov, ktorí sledujú ľudí pre vládu a sú zapletení do rôznych takýchto buď hackerských alebo sledovacích útokov a nemajú teda moc dobré meno, toto na Coinbase nehodilo. S tým, že ešte na internete bolo takéto video šéfky pre predaj, že Neutrino kúpili preto, lebo minulá firma predávala vlastne informácie o zákazníku ďalej. Takže Coinbase predával vaše informácie ďalej, skúsme si to pustiť. Speaking of acquisitions, let's talk about Neutrino. Sure. What's your perspective on that acquisition and the company's involvement in the hacking team? Okay. Well, we are aware of the
the backgrounds of some of the folks that are involved in Neutrino, and we are looking into that. I think the compelling reason for making the acquisition was that Neutrino had some really industry-leading, best-in-class technology, and moreover, it was really important for us to migrate away from our current providers. Our current providers were actually selling client data to outside sources, and it was really compelling for us to kind of get control over that. Táto informácia na Coinbase hodila zlé svetlo a preto sa rozhodli v ďalšej správe, že vlastne vyhodia tých zamestnancov Neutrina, ktorí pracovali pre ten hackerský tím. Aj keď neviem, či to pomohlo, takže vyhodili tých hackerov, ale Coinbase si trošku zase pohoršil. Ja stále hovorím, že Coinbase len taká prestupná stanica, netreba tam mať veľa peňazí, len taký ten vstup, lebo sú dosť lacní, hlavne tá ich dcerská spoločnosť Coinbase Pro, cez ktorú sa dá nakupovať za minimálne poplatky. Ale vidíme, že dejú sa aj takéto veci, že predávajú dáta ďalej o vás alebo o svojich zákazníkoch. A toto vyvolalo na internete až takú reakciu, že ľudia začali sa pridávať do výzvy, že vymažte si Coinbase account, delete Coinbase account. Takže uvidíme, ako to dopadne. Každopádne snažia sa to zachrániť, ale neviem. Dobre, ďalšia informácia. Bitcoin ohrozuje banky. No a JP Morgan a aj ostatné banky vieme, že a nie len v Amerike, ale po celom svete, ale aj na Slovensku, banky rušia účty firmám, ktoré sa zaoberajú kryptomenami alebo blockchainom. No a tu je jeden príklad, JP Morgan, samozrejme sú známi tým, že najprv hovorili o tom, že Bitcoin je podvod, potom založili vlastnú kryptomenu JP Morgan, no a banka dáva na niektoré blockchain kryptomenové startupy na blacklist a alebo buď im zavrie účet, alebo ich vlastne ani neotvorí ten účet. Hej. Čo je super, že vlastne tie firmy majú komplikované podnikanie. Pozrieme sa na nejaké čestné výnimky, ktoré tie účet vedia otvoriť. JP, teda Kraken, tu pomp vyzval, že kto má takú skúsenosť, šéf Krakenu sa vyjadril, že aj PayPal mu vlastne zablokoval, PayPal je známy účet na 6 mesiacov, veľakrát bezdôvodne, alebo tam máte nejaký vyšší objem transakcií, zablokujú vám účty, že vám to kontrolujú, má hotovo vybavené, takže super naozaj. Ďalej, výnimka, ďalej sa to stalo aj BitPay, Kraken, že mali zablokované účty, a výnimka z tohto je New Yorkská banka Signature Bank, ktorá je ochotná vlastne poskytovať bankové služby aj firmám, ktoré sa zaoberajú vlastne blockchainom a kryptomenami. Takže uvidíme, ako sa to vyvinie. Banky sa snažia bojovať všetkými spôsobmi. Jeden z nich je, že blokujú alebo neotvárajú teda účty. Lightning Network, štafeta Lightning Network Torch sa posunula až do Iránu. S touto správou sú zaplnené všetky médiá a hovorí sa to hlavne o tom, že najprv sa do Iránu nechceli, alebo človek, ktorý to dostal z Iránu, nechcel to prijať, pretože sa bál nejakých reštrikcií, lebo vieme, že na Irán sú sankcie, až nakoniec sa to podarilo, bolo to vysvetlené a Lightning Network sa dostala do Iránu, takže vidíme, že Bitcoin nemá hranice, sú to peniaze ľudí a neexistujú tam nejaké globálne hranice, sankcie, sú to naše peniaze. Takže Bitcoin Lightning Torch ide ďalej, momentálne je tam nejaké 230 ľudí, ja neviem teraz koľko už je to suma, začalo to v januári a posúva sa to ďalej. Ďalšia informácia, BlockFi je kryptomenová platforma, ktorá poskytuje pôžičky kryté kryptomenami, hlavne teda asi Bitcoinom. Minulo si som dával správu, že Fidelity investovala do tejto firmy a takisto investoval aj Morgan Creek Capital, za ktorým stojí Anthony Pompliano. No a oni teraz okrem toho, že poskytujú pôžičky, tak sa rozhodli ako prvý produkt na trhu dať vlastne terminovaný účet, to nazveme, ktorý bude úročený 6% ročne. Hej, bezkonkurenčne aj na Slovensku vieme, že banky poskytujú úplne skoro nič, nulové úrokové sadzby. Samozrejme, toto je trošku rizikovejšia hra, 6% ročne, ale je dobré. Samozrejme, sú za tým investori ako Fidelity, ako Morgan Creek Capital, využívajú
využívajú služby Gemini Network, Gemini Trust Company, za ktorou stoja bratia Winklevoss Brothers, ktorí boli vo Facebooku namontovaní na začiatku. No a oni majú, Gemini Trust má licenciu na poskytovanie finančných služieb v New Yorku a takisto majú aj poistenie, to som spomínal v mojom videu, tuším, že v oktobri, že je to firma, ktorá má aj poistenie, keby sa stala nejaký hackerský útok alebo niečo s tými kryptomenami. Čo je celkom zaujímavý produkt, úroky budú prepisované každý mesiac, takže vlastne jednoducho ručenie 6%, ale zložené bude okolo 6,2, keď to budete reinvestovať každý mesiac tú čiastku. Ale je to od jedného bitcoinu, ja som sa tam zapísal len na skúšku, zase je to také niečo, že vlastne nevlastnite tie privátne kľúče, takže je to len uvidíme. Kto chce skúsiť, môže môj link, v popise to bude. Môže sa na to pozrieť, môže sa prihlásiť a uvidíme. Dobre, Cryptopia, takže Cryptopia je sprístupnená, dá sa tam nalogovať, ale je to len read-only mode, takže len načítanie, nedá sa obchodovať, nevidím tam ani, že som verifikovaný, ako som bol, nevidím tam niečo, keď som mal wallet, to tam ani nie je, takže len sa tam nalogovať, ale nemá to žiadny význam, takže neviem. Trvá im to veľmi pomaly, počkáme na ďalšie informácie. A tuto je teraz taká animácia. Od 1.1.2017, ako vyšla kapitalizácia, vidíte, 12 miliard bitcoinu a ostatné kryptomien, ako stúpala doteraz. Tak si to môžeme pozrieť. A Ethereum začína vyskakovať. A ešte teraz to bolo akože v pohode, maj, jún, júl, až v novembri to začne, vidíte tie palby. Bitcoin 30. Teraz sme 60 miliard, ako september 2017. November, a už to ide. Stále vidíme, že ten Bitcoin je úplne kryptomena s najvyššou kapitalizáciou. Dobre, dám to do popisu. A posledná fotka. Je to tweet od Dan Handla, že britská Libra je najstaršia fiat mena na svete a existuje 317 rokov. Ten britská Libra bola pôvodne definovaná ako 16 uncií striebra, čo je nejak pol litra striebra. Teraz je jeho hodnota iba 0,5% jeho pôvodnej hodnoty. A inými slovami, najúspešnejšia dlhodobá vlastne mena stratila počas svojej existencie 99,5%. Takže to je na tohto videa, že ja vám tým ďakujem za pozornosť, pokiaľ sa vám video páčilo, tak dajte mi like, prípadne sa prihláste na odber a samozrejme napíšte do komentára a v piatok budeme losovať toho, kto dostane 10 eur. Ďakujem ešte raz, príjemný večer a vidíme sa v piatok.